priatelia, na videokanáli Martina Prodaja, videokanáli, ktorý je venovaný osobnému a profesnému rastu. Dnes sa vám prihováram z trošku iného formátu, než na aký ste pri mojich videách zvykli, pri videách, ktoré sa venujú predovšetkým témam podnikania, zarábania, biznisu, manažmentu a tak ďalej. Pokiaľ sledujete môj Instagram, tak ste si možno všimli, že pred časom som začal uverejňovať krátke knižné tipy, recenzie, názory na knižky, ktoré sa mi dostali do rúk. No a keď som nad tým uvažoval, tak som sa rozhodol, že okrem Instagramu knihárium prenesiem aj na môj primárny kanál. Takže okrem tých štandardných videí, na ktoré ste zvyknutí, tak vám budem časom takéto taký ten občasník prinášať aj rozličné tipy na knižky, nejaké postrehy s tým, ktoré sa mi dostali do rúk, ktoré sa prevažne venujú teda tomu zameraniu, na ktorý je zameraný aj tento videokanál, a totiž na osobný a profesný rozvoj. Inak možno ešte taká novinka alebo také upozornenie. V blízkej dobe plánujem na YouTube, možno aj ostatných sociálnych médiách, čiže to Instagram alebo Facebook, spustiť live streamy, ale hlavne to bude teda na YouTube. Takže pokiaľ ešte nie ste odberateľmi tohto videokanála, určite ťuknite na odber, ťuknite na ten zvonček, nech vám príde notifikácia vtedy, keď vyjde nejaké nové video, eventuálne keď sa začne nejaký live stream. Takže vítajte pri 22. časti knihária. Dneska som si so sebou zobral knižky, ktoré, keby spektrum malo 3 časti, tak poviem, že každá z nich sa nachádza na úplne opačnej strane spektra. Máme tu beletriu, máme tu populárnu náučtu, máme tu rozvojovo, marketingovú literatúru, takže naozaj to spektrum tých knížiek je dneska veľmi široké. Dobre, poďme na to. Prvá knižka, začnem teda od toho najväčšieho až po toho najmenšieho v rozmerovo. Prvá kniha, ktorú som si vybral, je knižka Sapiens od zvířete k božskému jedincu. Je to knižka, ktorá v tejto podobe vyšla pred niekoľkými rokmi, i keď teda tituly zrovna tohto typu od Yuvala Noah Harariho vychádzajú v takých tých pekných väzbách. A ja som si túto knihu kúpil ešte dávno, dávno predtým, než napríklad vyšiel Homo Deus. Inak to porovnanie tých kníh je samozrejme na mieste, keďže sa naozaj jedná o toho istého autora. To písanie obidvoch tých kníh je veľmi faktické, je precízne, je hlboké, ide do hĺbky, rozoberá rozličné aspekty, len na margo teda toho Homo Deus, ten sa venuje skôr tomu, kam ľudstvo bude napredovať, alebo kam sa bude vyvíjať civilizácia, technológia, exponenciálny rast a čo to vlastne spôsobí. Priznám sa, že tá knižka pre mňa bola o niečo zaujímavejšia, príťažlivejšia, ľahšie sa mi čítala než táto, ktorá sa práve naopak zaoberá minulosťou civilizácie alebo minulosťou človeka ako takého, naozaj od toho úplne prvotného počiatku, kde skutočne človek začal len osídľovať Európu, putoval do rozličných krajín. Treba povedať, že to nie je jednoduché čítanie. Je to solidné čítanie, je to hutné čítanie, ale naozaj to nie je nejaká oddychovka, pri ktorej by ste nemuseli rozmýšľať, pretože naozaj história tak dobre spracovaná, ako o nej hovorí Harari, si predsa len vyžaduje nejaké to zapojenie mozgových závitov. Ale pokiaľ vás zaujíma história ľudského rodu so všetkými tými aspektami, ako napríklad agrohospodárstvo alebo poľnohospodárstvo ovplyvnilo vývoj človeka, ako domestikovanie zvierat ovplyvnilo civilizáciu, koľko revolúcií vlastne v histórii človeka bolo a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je knižka, ktorá naozaj sa neúplne hodí k horúcim letným večerom alebo niekam na kúpalisku, ale pokiaľ hľadáte komplexný prehľad a komplexný náhľad na históriu ľudského rodu, tak Harari je naozaj veľmi dobrým autorom, ktorý naozaj dobre o tom píše. Takže pokiaľ vás to zaujíma, tak určite neurobíte krok vedľa. A keď už to začnete čítať, tak určite alebo si sa rozhodnete, že si tú knižku kúpite, tak si rovno kúpte aj Homo Deus, pretože vlastne tam, kde Homo Sapiens respektíve končí, tak tam Homo Deus začína.
Takže je to pomerne aj taká hrubšia knižka, naozaj informačne nabitá, veľmi zaujímavá, hutná a pokiaľ, ako sa hovorí, že človek, ktorý nepozná históriu, tak je nútený ju opakovať, tak pokiaľ nechcete opakovať svoju históriu, čo sa asi ťažko bude dať pri nejakom nazeraní na ľudský rod, tak toto je naozaj titul, pri ktorom, teda, ako som povedal, nesiahnete vedľa. Takže Yuval Noah Harari, Sapiens, od zvířete k božskému jedinci. Takže táto knižka je najväčšia, tu máme vybavenú. Pravdepodobne poznáte Michela Houellebecqa, alebo Michel Houellebecq, kontroverzný francúzsky autor, ktorý má relatívne mladú, alebo nie veľmi teda obsiahlú spisovateľskú históriu. Napriek tomu sú jeho diela veľmi vyhľadávané, pretože do istej miery sú kontroverzné, pracujú so súčasnými témami, možno takým provokačným spôsobom, ktorý naozaj vás nenechá ľahostajných a nutí vás nad vecami rozmýšľať. Priznám sa, že táto knižka Možnosť ostrova bola pre mňa prvým stretnutím s Houellebecqom, snáď to vyslovujem správne, a musím povedať, že to bola pesť medzi oči. Nie som zvyknutý na tento typ literatúry, ale pokiaľ naozaj si chcete rozširovať obzory ako čitateľ, ako človek, ktorý je rozladený, ktorý je vzdelaný, tak je niekedy dobré vystúpiť z tej svojej sociálnej bubliny, ktorá samozrejme v sebe obsahuje nielen ľudí, s ktorými sa stretávate, ale aj seriály, filmy, ktoré pozeráte, knižky alebo typ knížek, ktoré čítate. A je dobré občas siahnuť do úplne inej poličky, do ktorej by ste za normálnych okolností nesiahli. Takže toto bola moja voľba, už som okolo neho chodil a hovorím si, dobre, videl som nejakú recenziu, to si kúpim. Táto kniha vlastne zaznamenáva alebo pozostáva z dvoch dielových línií. Jedna z nich sa odohráva v podstate v súčasnosti, kedy by sme mohli povedať, alebo kedy autor hovorí, že súčasná civilizácia je na vrchole a ako dobre vieme, tak po dosiahnutí toho vrcholu väčšinou nasleduje pád. A tam sa vlastne otvára druhá dejová línia, ktorá zachytáva potomka hlavného hrdinu, ktorý je istým spôsobom takým tým nadčlovekom alebo neočlovekom a poukazuje na to, kam sa vlastne ľudská civilizácia po mnohých stovkách, tisíckach rokov od toho pádu alebo od toho vrcholu dostala. Houellebecq si v tomto románe berie námušku mýty mladosti, krásy, konzumnej spoločnosti a ukazuje v takých tých hypertrofovaných príbehoch jej odvrátenú tvár. A treba povedať, že opäť nie je to čítanie, ktoré je veľmi jednoduché, ktoré je veľmi ľahké. Na druhú stranu vám ukáže skutočne takú tú odvrátenú tvár tej súčasnej spoločnosti, kedy po strhnutí toho pozlátka, toho konzumu, tej mladosti, tej krásy, tej výkonnosti, tej produktivity, zistíte, že inými slovami, tak povediac, je niečo zhnilého v štáte Dánskom a rovnako aj pod tým pozlátkom sa nachádza realita, ktorá vôbec nie je príjemná, ktorá vôbec nie je krásna, ktorá vôbec nie je voňavá. A bohužiaľ nekončí to dobre. Treba povedať, že táto knižka nekončí happy endom a to ani v jednej dejovej línii, ale teda nebudem spoilerovať, aby som vás neukrátil o ten moment prekvapenia. Toto je knižka, opäť, to nie je ľahké čítanie, ktoré si budete vychutnávať pri popíjaní nejakého mochitka niekde na pláži alebo niekde na lehátku. Je to kniha, ktorá vám možno trošku otvorí oči, ktorá vám dá taký preplesk. Samozrejme, pokiaľ sa sami neradíte do tej konzumnej spoločnosti, ale máte hodnoty, ktoré stojí niekde na opačnej strane spektra, tak možno to nebude úplne pre vás nové, ale možno to bude pre vás nové vo forme toho rozprávania alebo vo forme toho predĺženého príbehu, že ako to vlastne všetko dopadne. Na nešťastie nedopadá to úplne optimisticky. Inak k tomu ma napadá, možno takú odbočku teraz urobím, teraz ma to napadlo, nespomínam si na autora, myslím, že to uverejnil Trend, takú zaujímavú prípadovú štúdiu, kedy vedci na jedno miesto
dali populáciu bielých laboratórnych myší a zabezpečili im skutočne ideálne prostredie, to znamená, že mali všetkého dostatok jedla, tepla, svetla, tekutín, priestoru, na ktorom sa mohli rozmnožovať. To znamená, že predstavte si, a tam tá paralela naozaj je veľmi taká silná, že predstavte si ideálnu ľudskú spoločnosť, kde každý ten jednotlivec má v podstate pokryté všetky tie základné potreby. Áno, jedlo, teplo, prístrešie, ošetrenie v prípade nejakého ochorenia môže expandovať, tak by si človek naozaj pomyslel, že áno, toto je dobrý začiatok príbehu, ktorý skončí happy endom. A opäť po dosiahnutí, aj v tejto štúdii, po dosiahnutí nejakého vrcholného štádia, tak tá myšia civilizácia jednoducho zakapala, zanikla. Podrobnosti si už nepamätám, ale pokiaľ vás to zaujíma, tak je to úžasná paralela k súčasnej ľudskej spoločnosti a k teda zase nie príliš optimistickým víziám, ale dúfajme, že teda na rozdiel od myší máme trošku viacej rozumu a budeme si vedieť s tými výzvami, ktoré pred nás budúcnosť postaví, nejakým spôsobom poradiť. Takže Michal Holebek, možnosti ostrova, čítanie, ktoré vám ukáže odvrátenú stranu reality. Tretí titul, ktorý sa mi dostal do ruky, je titul kontroverznej postavičky slovenskej instagramovej sféry, úspešného internetového podnikateľa, úspešného autora kníh Petra Dubaja. Teraz, priatelia, pozor, na prvý pohľad, keď sledujete Petrove príspevky, tak môžete naozaj nadobudnúť taký ten kontroverzný dojem toho showmana, ale ako sa hovorí, nesúď knihu podľa obalu, ale podľa obsahu, tak v tomto by som určite doporučoval odložiť také tie kritické, pokiaľ máte také tie kritické náhľady na jeho aktivity, na jeho príspevky, tak to skúste odložiť bokom. Táto knižka je dobrá pre začínajúcich internetových podnikateľov, pre niekoho, koho zaujíma budovanie vlastnej značky. Výborné je, že Peter Dubaj sám o sebe je značka, je autorom niekoľkých online kurzov, niekoľkých produktov a to znamená, že to, čo v tej knihe píše, tak tým vlastne žije. Ja vždycky pri takýchto kontroverzných podnikateľoch hovorím, že máme tam takúto stránku toho showmanstva a toho media presence alebo toho tej internetovej prítomnosti, s ktorou môžeme nesúhlasiť, môže nám liesť na nervy, môžeme sa nad ňou ako potutelne usmievať, ale na druhú stranu je otázka, že či to funguje. A dobrý marketér, respektíve zadávateľ, ktorý si zadáva nejakú marketingovú kampaň napríklad, alebo objednáva marketera, alebo marketingovú agentúru, tak sa bude vždycky pýtať a mal by sa pýtať, prináša mi tento marketing zisk, prináša mi tento marketing peniaze? To je v podstate, pokiaľ teda odhľadneme od nejakého budovania brandu alebo povedomia, tak to je kľúčová otázka. Čiže nám sa nemusí páčiť to, čo Peter Dubaj robí na Instagrame, ale otázka je, že či zarába. A dá sa povedať, alebo vieme teda povedať na základe toho, čo je prezentované, že teda jeho marketing funguje. Takže pokiaľ vás ešte raz zaujíma, má to hlavu petu, není sú to nejaké omáčky, je to naozaj zase opäť čítanie, ktoré pri ktorom sa trošku budete musieť sústrediť, lebo je tam množstvo tém, množstvo oblastí, ktoré súvisia s problematikou budovania vlastného brandu. Ale môžem povedať, že skutočne úplne vedľa pri tom nesiahnete, tá knižka je celkom dobre napísaná, je taká hutná, není to taký ten typ písania, že máte 12 font na stránke, máte tam zo pár slov, ale naozaj je tá knižka narvaná informáciami. Takže, ale samozrejme, proti gustu žiaden disputát, pokiaľ vás zaujíma niečo serióznejšie, etablovanejšie, viac zakotvenejšie, možno globálnejšie, tak možno siahnete po Sethovi Godinovi, alebo siahnete po Russellovi Bransonovi a tak ďalej. Tak priatelia, dneska máme za sebou 22. diel knihária, predstavil som vám 3 knihy. Ono, ako hovorím, neni sú to ani tak recenzie, sú to skôr také moje postoje, myšlienky, inšpirácie, ktoré som získal pri čítaní tých kníh. Ja dúfam, že vám to nejakým spôsobom môže byť užitočné.
Pokiaľ áno, nezabudnite mi o tom napísať do komentárov, či sa vám to pozdávalo, či by ste radi ďalšie diely knihária. Nezabudnite sa samozrejme takisto prihlásiť k odberu nových videí, nielen teda nových dielov knihária, ale aj nových dielov show Martina Prodaja alebo videokanálu Martina Prodaja. Dobre, to je z mojej strany všetko. Teším sa na stretnutie s vami opäť pri ďalšej nádielke kníh a pokiaľ toto video pozeráte v horúcom lete, tak užívajte leto a nech sa vám darí. Majte sa. Páčilo sa vám toto video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu, dajte lajka a takisto čeknite moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to všetko a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa.